Chystá sa teroristický útok na Londýn. Máme stopu. Ešte nie som pripravená. Práve vydal rozkaz k útoku na americký cieľ v Anglicku. Zrejme bude biologický. A špičková agentka CIA... Toto má najvyššiu prioritu. ...mu môže zabrániť. Tak začnite. Aký je cieľ? Čo s tým mám spoločné? To mi povedz ty. Ale... Čo sa tu deje? Niekto po mne ide. Niekto ju zradil. Teraz už nemôže veriť nikomu. Ako vám do čerta mohla utiecť? Niekto jej pomohol. Hádam, som ti práve nezachránil kožu. A preteky s časom sa začínajú. V utajení. V nedeľu o 20:45 na Pluske.